Kus, ako hodnotíš si zápas? Super tímový effort, dneska sme si hrabli jeden za druhého, hrali sme dobre dopredu, všetci piati dozadu a myslím, že sa to odzrkadlilo na výsledku a ešte treba pochváliť brankára, ktorý zatiaľ roletu dneska. Čo hovoríš na Liptovský Mikuláš? Bojovný super, stále sa hrá ťažký zápas proti ním, hlavne u nich, tam vedia byť nepríjemný, ale dneska nás ničím neprekvapili, mali sme dobré video a ako vravím, dneska super výkon. Čo musíte zlepšiť v ďalšom zápase? Tak myslím si, že dnešný zápas ukázal, čoho sme schopní a keď budeme hrať takto proti všetkým superom, tak môžeme to ešte dotiahnuť ďaleko. Aká najvtipnejšia vec sa ti stala dnes na zápase? Tak poviem taká, čo sa stáva v posledné obdobie. Chodí nejaký ostreľovač asi na tribúne a strieľa našich bekov, ktorí padajú ako hrušky, takže asi toto. Ďakujem. Díky.